Marmeládou možno nazývať len zaváraniny pripravené z citrusových plodov. Ukážeme si, ako si pripraviť pomarančovú marmeládu. Budeme potrebovať kilo pomarančov, pol litra 100% pomarančového džúsu a jedno balenie želírovacieho cukru Super 3:1 Dr. Edgar. Z týchto surovín získame marmeládu so 75% podielom ovocia. Olúpané pomaranče, z ktorých sme odstránili aj bielu šupku, nakrájame na väčšie kúsky. Vložíme do väčšieho hrnca, rozmixujeme a pridáme pomarančový džús a super želírovací cukor 3:1. Za stáleho miešania privedieme zmes do varu a minimálne 5 minút povaríme. Ak chceme mať marmeládu sladšiu, môžeme použiť extra želírovací cukor 2:1 so 700 gramami ovocia a 300 ml džúsu. Tak získame marmeládu so 67% podielom ovocia. Aby sme zistili, či je marmeláda dostatočne tuhá, urobíme tzv. Želírovaciu skúšku. Na tanieri, ktorý sme si vopred nechali krátko v chladničke, kvapneme 1 až 2 kávové lyžičky horúcej marmelády. Ak je po vychladnutí málo tuhá, vmiešame do nej ešte 2 zarovnané kávové lyžičky kyseliny citrónovej Dr. Edgar. Po odstavení zo sporáka odoberieme prípadnú penu, pretože bublinky vzduchu môžu poškodiť vzhľad a trvanlivosť marmelády, a ihneď plníme až po okraj do pripravených pohárov. Poháre uzavrieme, obrátime dnom nahor a asi 5 minút necháme stáť na viečku. Viečko tak nepriedušne priľahne k okraju pohára a marmeláda bude chránená pred pokazením. Namiesto pomarančov môžeme použiť mandarínky.